Pán Blanár v svojej rozprave dvakrát na mňa zaútočil, alebo pichol do mňa, tak budem na to reagovať, pán Blanár. Prvýkrát, že mi niekto niečo z centrály posiela, ja si svoje faktické poznámky stále počas rozpravy napíšem, nikto mi nič neposiela, nie som na to odkazaný. A druhýkrát, keď ste spomenuli video z mestského zastupiteľstva z Holíča, len tak šplechnete do éteru, tak ja to vysvetlím, keď dovolíte. Áno, to video putuje po internete a žije si svojim životom, ale vaši ľudia, či už sú to smeráci, SNS a podobne, sú všade aj v komunálnej politike. A teraz vám poviem, čo sa tam deje, že či by vy ste reagovali ináč ako ja. Mesto dostáva pokuty za prešľapy mesta. Tých kauz je tam mnoho. Zástupkyňa školy a zároveň mestská poslankyňa rozoberá a moralizuje o mojej dcére verejne na mestskom zastupiteľstve. Zdá sa vám to normálne? Náčelník mestskej polície a človek poplatný jednému z toho systému vašich ľudí, ktorý tam je primátorom, napíše mne ako občanovi mesta bez predchádzajúcej konverzácie, pôjdem po prešľapoch vašej rodiny, nič vám nedarujem, považujem vás za hajzla, rozviazujem s vami kontakty. To, čo si dovoluje náčelník mestskej polície k občanovi mesta. A vás by toto nenaštvalo? Ak vedenie mesta odmietne dokončiť voľbu hlavného kontrolóra, lebo cíti, že by tam nemusela ostať tá, ktorá im vyhovovala, vás by toto nenaštvalo? A že to poplatní novinári vystrihnú a dajú na internet? V poriadku, pozrite si obsah toho môjho vystúpenia. A nie to, že som zvýšil hlas, lebo aj vás by toto naštvalo, keby sa vyhrážali. S reakciou na faktické poznámky pán podpredseda Blanár. Ďakujem. Všetkým ďakujem za podporné faktické poznámky a pánovi Ševčíkovi. Pán Ševčík, neberte to osobne, pretože ja som ozaj názoru toho, že krikom sa nedá nič vyriešiť, aj keď môžete sa cítiť byť dotknutý. A ak niekto robí protiprávne niečo proti vám, tak využite tie prostriedky, ktoré sú na to určené v tomto štáte. To znamená, dajte trestné oznámenie alebo niečo iné, alebo pochybujete o tom, že právny štát tu nefunguje? Veď ho obhajujete, že právny štát tu funguje. A keď som vám... Ja som vás nenapadol. Ja som vás len videl, keď ste reagovali na Roberta Fica faktickú poznámku, že ste to čítali z monitora. Videl som to. Ale vidíte, opäť skáčete. Ja som vám neskakal. Pokoj viac vyriešite ako nervým vystúpením. Ja som len zapochyboval, že dvojminútové vystúpenie, ktoré ste prečítali, ktoré môže byť na A4 napísané, nemôžete napísať, keď nemáte prstoka. To by ste museli byť na počítači majster sveta v písaní, aby ste to dokázali napísať. A vy ste to mali ako keby pripravené a vedeli ste presne... Pán poslanec, poprosím vás, aby ste... S vami sa nedá diskutovať. Je mi to ľúto, ale držím vám palce, aby ste dokázali svoje emócie zvládnuť. Pán poslanec, dodržujme rokovací poriadok, prosím vás. Pán podpredseda, skončili ste. Dobre, pán poslanec, vysvetlite si to, prosím, bokom. Pán poslanec, poprosím vás. Dobre, poprosím o schladenie emócií. Ďakujem veľmi pekne. V rozprave by mal teraz v písomnej rozprave vystúpiť pán poslanec Bláha. Nevidím ho v sále. Stráca poradie. Takisto pani poslankyňa Saková, pán poslanec Sú.